slnko svieti, u nás doma kvitnú kvety, u nás doma krásne je, keď sa mamka usmeje. Dovoľte mi, aby sme medzi nami privítali pána starostu Petržalky a kandidáta na primátora hlavného mesta Bratislavy, pána docenta Vtáčnika. Odovzdávam mu slovo. Pekný dobrý deň, milí priatelia, vážení obyvatelia mestskej časti Dubravka. Ja som veľmi rád, že ste prijali dnes pozvanie strany Smer sociálna demokracia a prišli ste na toto májové popoludnie. My na Slovensku oslavujeme 1. máj už 110 rokov. Možno si to tí skôr narodení pamätajú a tí mladší možno ani nevedia, ako sme vlastne oslavovali 1. máje. Ale pred 110 rokmi sa ľudia zišli na železnej studničke a požadovali 8-hodinový pracovný čas. Neviem, či si to dneska viete predstaviť, dnes nám to príde celkom samozrejme, ale vtedy to bola hlavná sociálna požiadavka. Za čo by sme prišli protestovať a zhromažďovať sa dnes? Neviem. Ale ja myslím, že je toho dosť, čo by sme mali povedať a za čo by sme mali zdvihnúť svoj hlas. Na prvom mieste je to asi nezamestnanosť, ktorá nás na Slovensku kvári, pretože 1. máj sa zvykol označovať ako sviatok práce. A je to naozaj tak, pretože myslím, že finančná a hospodárska kríza nám ukázala, že to je práca, ktorá je základom všetkých hodnôt, a nie špekulácie, ktoré na finančných trhoch robia špekulanti. Nie sú to špekulanti, ktorí vytvárajú hodnoty, ale vytvárajú ich robotníci, vytvárajú ich učitelia, vytvárajú ich zdravotné sestry, vytvárajú ich predavačky, vytvárajú ich tí, ktorí pracujú. To je tá hodnota, ktorá má v spoločnosti zmysel a je stále veľa ľudí, ktorí tú prácu nemajú. Čiže dnes by sme povedali, že chceme, aby ľudia na Slovensku mali prácu. Chceme, aby sme boli navzájom k sebe solidárni, aby sme spolu cítili s tými, ktorí prácu nemajú, ktorí majú nižší zárobok, ktorí majú zdravotné postihnutie, ktorí majú nejaký problém, s ktorým si nevedia sami poradiť. Na ňo sme povinní poskytnúť im solidaritu, spolupatričnosť, pretože inak to v spoločnosti nemôže fungovať. Myslím si, že je to spojené práve aj s 1. májom. To znamená sviatkom, v ktorom viacej ako inokedy hovoríme o sociálnom postavení. Som presvedčený, že toto sa netýka len štátu Slovenska, ale týka sa to aj Bratislavy. Na prvý pohľad Bratislava je bohaté mesto, pretože podľa kritérií Európskej únie nás vylúčili zo všetkých fondov, pretože vraj máme najvyšší hrubý domáci produkt na jedného obyvateľa. To je síce pekné, ale keď sa pozriete okolo seba, nie všetci Bratislavčania sa vozia na BMW alebo na Mercedese, chodia celkom normálne do práce, zarábajú takisto ako inde na Slovensku podpriemernú mzdu, pretože to tak je. A otázka je, ako to zmeniť. Myslím si, že máme na to priestor a príležitosť hneď dvakrát v tomto roku. 12. júna toho roku sa konajú parlamentné voľby, v ktorých budeme rozhodovať o tom, či solidarita, sociálny štát, spolupatričnosť medzi ľuďmi je to, čo nás oslovuje, alebo nás oslovujú iné veci. Každý sme slobodný človek a môžeme si vybrať. Koncom roku sa budú v Bratislave konať voľby, v ktorých si budeme vyberať svojich starostov, primátorov, teda primátora, pretože toho si volíme len jedného. Budeme voliť poslancov mestského a miestneho zastupiteľstva. Budeme teda rozhodovať o tom, ako bude vyzerať Slovensko a ako bude vyzerať Bratislava. Ja pevne verím, že hodnoty solidarity, spolupatričnosti a sociálno-demokratické hodnoty budú tými, ktorí vám pomôžu sa dobre rozhodnúť. Ja vám želám, aby ste mali dnes krásne májové popoludnie a aby ste sa správne rozhodli pri tých voľbách, ktoré nás čakajú. Ďakujem veľmi pekne.